Vítajte na mojom YouTube kanáli. Dúfam, že sa vám na ňom budú moje videjka páčiť. Dajte mi like, odber, komentár alebo zdieľanie, keby ste chceli poslať svojim kamarátom alebo svojim súrodincom videa, čo som natočil si. Toto je upútavka na môj kanál, aby ste si pozreli, tí, čo nemáte u mňa odber, tak aby ste si pozreli. Moc si to vážim, že keď mi dáte like, odber. Keď mi dáte like, odber, budete mať viete čo? Budete mať šťastie do konca života. To by som vám odporúčal, lebo prinášam niektorým z vás šťastie. Takže to je koniec tejto upútavky na môj YouTube kanál. Dúfam, že sa vám páčila táto upútavka, alebo si pozrite videjka na obrazovke, alebo môžem toto video alebo upútavku zverejniť a môžem vám to tak nastaviť. Takže dovidenia.